na začiatku bola vášnivá láska. Tak si predveď, uvidíme. A prísľub nových, lepších čias. Ale mi reči niekam utekla. Silná reč, netrúfla by si si. Filmová freska z obdobia vzniku Československa podľa románu Vladislava Vančuru v réžii Miloslava Lutera. Útek do Budína. V premiére v sobotu o 20:10 na Dvojke.